slovenskú demokraciu, na našu slobodu a bezpečnosť. A ľudia, ktorí boli vtedy pri moci a umožnili, aby sa takáto tragédia udiala, nám opäť vládnu. Spolu s ľuďmi, ktorí s páchateľmi priamo spolupracovali alebo boli sami aktérmi tohto svinstva. Pri nás stoja. Ďakujeme. Ďakujeme z celého srdca. Vaša podpora je v týchto ťažkých časoch niečo, čo nás drží. Niečo, čo v nás udržuje svetlo nádeje. Je to už 8 rokov, čo rukou vraha zahynuli naše deti. Je veľa rodičov, čo prišli o svoje dieťa. Tí vedia, aké neopísateľné bolestivé sú každé ďalšie dni nášho života. Prázdno, veľká diera a bolesť v srdci, pri ktorej máte pocit, že jednoducho nevládzete ďalej bojovať, ďalej žiť. Janko a Martinka mali pred sebou celý život. Dvaja mladí, zaľúbení ľudia, ktorí si svojpomocne budovali svoj domov, plánovali svadbu a tešili sa do života. Obyčajného života, ktorý však skončil predčasne. Odišli príliš skoro. Aj